Top 5 najnenávidenejších kanálov na československej YouTube scéne. 5. miesto Mišovi šílenosti. Mišovi šílenosti určite každý z vás pozná. Je to ten youtuber, ktorý točil Minecraft song. Jeho song bol aj populárny, ale aj veľa ľudí ho nenávidí. Sice má aj tento youtuber 460 000 odberateľov, ale jeho kanál veľa ľudí nenávidí. Ale ja ho napríklad niekedy aj sledujem. 4. miesto Bublajda 20. Bublajda 20 to je ten youtuber, ktorý natáčal nepodarený parkour, špeciál za jednoho odberateľa. Pretože ho vo videu spomenul aj Baxtrix, má na to video niečo malo cez 47 000 hliadnutí, čo je celkom podľa mňa dosť. Veľa ľudí si ho za tento parkour obľúbilo, ale taktiež ho aj veľa ľudí neznáša, ako napríklad ja. 3. miesto Peter Baniaj. Peter Baniaj je ten youtuber, ktorý natáčal video. Môj prvý vlog, na ktoré reagoval Baxtrix. No ja k tomuto nemám slov, pozrite si tento kanál sami. 2. miesto Ema Demianová. Ema Demianová není ani youtuberka, je to len nejaký kid. Tento kid natáčal video Tanečná výzva. Pri ktorej ma fakt naštvalo to, že ten kid, respektíve ona, zapínala hudbu, ani to nevystrihla, pol hodinu tam nastavovala Wi-Fi a skopírovala presne to, čo natáčal Google. Ja tiež k tomuto nemám slov. No, tiež si to pozrite sami. Ja to nechápem. 1. miesto Sam Mama. Sam Mama je tá youtuberka, ktorá disuje Dukloka. Duklok ju disoval tiež, ale iba raz. A pred 3 dňami vydala video ďalší dis na Dukloka, kde to robila, respektíve disovala z Lucky 7 TV. Táto žena sa podľa mňa nehanbí ukazovať svoju retardáciu na internete. Ďakujem vám za zliadnutie tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak nie dislike a napíšte mi, čo by som mal zlepšiť do budúcna. Do komentárov mi môžete písať vaše originálne nápady na nové videá, ale hlavne nech to není napríklad do Pixelreza, lebo my vám všetci mali za copyrighta. Ja ďakujem každopádne za to zliadnutie a čau!